Ak si jeden z tých ľudí, ktorí makajú od rána do večera, ale stále majú pocit, že sa nikam nepohybujú, ak si unavený z toho, že robíš stovky vecí, ale výsledky sú mizivé. Ak chceš konečne prestať byť otrokom svojho času a začať žiť život, ktorý si zaslúžiš, potom toto video zmení tvoj život. Pretože ti ukážem jeden jednoduchý princíp, ktorý používajú najbohatší ľudia sveta. A nie je to žiadna zázračná formula. Je to matematický zákon, ktorý funguje už 120 rokov. Volá sa Paretovo pravidlo 80-20 a dnes ti ukážem, ako ho použiť na Slovensku v našich reálnych podmienkach. Po tomto videu už nikdy nebudeš makať zbytočne. Ahoj, tu kanál z hlavy do akcie. Som tu pre teba každý týždeň s praktickými radami, ktoré ti pomôžu budovať bohatstvo a slobodu. Bez teórií, bez kecovania, len to, co skutočne funguje. A dnes si povieme o jednom z najmocnejších nástrojov, aké poznám. Paretovo pravidlo. Možno si o ňom už počul, ale určite ho nevyužívaš naplno. A to je škoda, pretože toto pravidlo ti môže za jeden mesiac ušetriť desiatky hodín, zvýšiť príjmy o 30-50% a doslova ti vrátiť kontrolu nad životom. V nasledujúcich 10 minútach sa naučíš, ako identifikovať svojich 20% zlatých aktivít, tie, ktoré ti prinášajú 80% výsledkov. Prečo väčšina ľudí na Slovensku maká zbytočne a ako sa tomu vyhnúť? Konkrétne kroky, ako toto pravidlo aplikovať vo financiách, kariére aj osobnom živote. A na konci ti dám 3 praktické úlohy, ktoré môžeš začať robiť už dnes. Takže zostaň so mnou do konca, pretože posledných 30 sekúnd bude najdôležitejších. Začneme od začiatku. Rok 1896. Taliansky ekonóm Vilfredo Pareto si všimol niečo zaujímavé. 80% bohatstva v Taliansku patrilo len 20% obyvateľov. Najprv si myslel, že je to náhoda. Ale potom začal skúmať ďalej a zistil, že tento vzorec sa opakuje všade. 80% úrody pochádzalo z 20% najlepších polí. 80% problémov spôsobovalo 20% príčin. 80% zisku firiem pochádzalo z 20% ich produktov. A tu je to najšokujúcejšie. Tento vzorec platí dodnes. Všade okolo nás. Pozri sa na svoje vlastné skúsenosti. 80% času tráviš s 20% svojich priateľov. 80% oblečenia, ktoré nosíš, tvorí 20% tvojho šatníka. 80% aplikácií v telefóne nepoužívaš. Stále klikáš na tie isté. A teraz tá najdôležitejšia vec. 80% tvojich výsledkov v živote pochádza len z 20% tvojich aktivít. Zvyšných 80% aktivít? To je len šum, zbytočná námaha. Daj mi ukázať, ako to vyzerá v praxi. Na reálnych slovenských príkladoch. Poznám jedného chalana z Bratislavy. Má malý e-shop s elektronickými zariadeniami. Predával 50 rôznych produktov. Makal ako blázon. Balenie, expedovanie, zákaznícky servis. Ale keď si spočítal číslice, zistil šokujúcu vec. 80% jeho zisku pochádzalo len zo 4 produktov. Zvyšných 46 produktov mu robilo len starosti, zaberalo čas a prakticky neprinášalo nič. Čo urobil? Zbavil sa 40 produktov. Zostal len s tými ziskovými. Výsledok? Trojnásobne menej práce, dvojnásobne vyšší zisk. To je sila 80-20. Alebo si vezmi Janka z Košíc. Typický Slovák. Šetril na všetkom. Kupoval len zľavnené potraviny, zberal kupóny, hľadal najlacnejšie tankovanie. Denne ušetril možno 5-10 eur. Ale pritom platil 150 eur mesačne za zbytočné životné poistenie, ktoré nepotreboval. A ešte mal úver s úrokom o 2% vyšším, než mohol mať. Vidíš ten problém? Šetril na maliskostiach, ale prehliadal veľké úniky. Keď si to uvedomil a prehodnotil len 2 veľké položky, poistenie a úver, ušetril 200 eur mesačne. To je 2400 eur ročne. A čo kariéra? Poznám programátorku z Žiliny. Robila desiatky malých projektov, opravovala bugy, chodila na nekonečné meetingy, ale potom si uvedomila. 80% jej hodnoty pre firmu pochádzalo z vývoja jedného kľúčového systému. Zvyšok bola len rutina, ktorú mohol robiť kdokoliv. Začala sa sústreďovať len na tie high-value activity. Výsledok? Za rok povýšenie a 40% navýšenie platu. Pritom pracovala menej hodín než predtým.
Dobre, teraz viem, že si zvedavý. Ako zistím svoje 20%? Tu je presný postup. Vezmi si papier a pero. Joj, viem, staromódne, ale funguje to. A napíš si posledných 6 mesiacov, čo mi prinieslo najviac peňazí, čo mi ušetrilo najviac času, čo mi spôsobilo najviac stresu. Budeš prekvapený. Väčšinou je to 2-3 aktivity z 20, ktoré robíš. Teraz analyzuj jeden typický deň. Napíš si všetko, čo robíš. A popri každej aktivite si napíš číslo od 1 do 10. Aký má vplyv na tvoje ciele? Aktivity s hodnotením 8, 9, 10. To sú tvoje zlato. Aktivity s hodnotením 1, 2, 3. To je odpad, ktorý ti žerie čas. A teraz tá najdôležitejšia otázka, ktorú si musíš položiť. Keby som mohol robiť len 2 aktivity denne, ktoré by to boli? Tie aktivity, ktoré by mi priniesli 80% výsledkov. Toto nie je teoretická otázka. Toto je tvoja cesta k slobode. Super, teraz už vieš, ako nájsť svoje 20%. Ale ako to zaviesť do praxe? Tu sú 3 konkrétne stratégie. Každé ráno si napíš len 2 najdôležitejšie úlohy. Nie 10, nie 15, len 2. A kým ich nedokončíš, nerobíš nič iné. Znie je to jednoducho? Je to jednoduché. Ale väčšina ľudí to nerobí, lebo sa báda, že nestihne všetko. Ale pravda je opačná. Stihnú viac, lebo sa sústredia na to podstatné. Každý týždeň si naplánuj eliminačnú session. 30 minút, počas ktorých sa spýtaš, čo robím zbytočne, čo môžem prestať robiť, čo môžem delegovať. Jeden známy podnikateľ so spíšami povedal: najdôležitejšia zručnosť v biznise nie je vedieť, čo robiť. Je to vedieť, čo nerobiť. Večer pred spaním si 5 minút odpoveď na tieto otázky. Boli dnešné 2 hlavné aktivity skutočne moje 20%? Koľko času som minul na 80% bezvýznamných vecí? Čo zajtra zmením? Toto nie je perfekcionizmus. Toto je sebareflexia, ktorá ťa posunie vpred. Ale pozor, väčšina ľudí spraví pri 80-20 tieto chyby. Sústredia sa na optimalizáciu maličkostí. Tip. Budem vstávať o 15 minút skôr a ušetrím čas. Ale pritom tráva 3 hodiny denne na sociálnych sieťach. Riešiš drobné, keď máš v živote obrovské úniky času a energie. Boja sa prestať robiť veci, ktoré robia roky. Ale čo ak bude treba? Nie, nebude. 80% vecí, ktoré robíš pre istotu, sa ti nikdy nebudú hodiť. Chcú výsledky hneď. Ale 80-20 nie je o okamžitých zmenách. Je to o systematickom budovaní lepších návykov. Daj tomu čas, ale začni dnes. Teraz konkrétne k peniazom. Ako aplikovať 80-20 na tvoje osobné financie? Prestať riešiť, či káva stojí 1,50 alebo 2 eurá. Namiesto toho prehodnoť svoje najväčšie mesačné výdavky, bývanie, doprava, poistenia. Jeden deň venovaný optimalizácii úveru ti môže ušetriť 1000 eur ročne. Investícia do vzdelania alebo certifikácie ti môže zvýšiť plat o stovky eur mesačne. 80% tvojej finančnej budúcnosti závisí od 20% rozhodnutí, ktoré urobíš. Kde budeš bývať, kde budeš pracovať, do čoho budeš investovať. Takže nepremrhaj energiu na sledovanie každého eura. Sústreď sa na tie veľké rozhodnutia. Takže rekapitulácia. Paretovo pravidlo 80-20 znamená: 80% tvojich výsledkov pochádza z 20% aktivít. Tvoja úloha je identifikovať tieto 20% a sústrediť sa na ne. Zvyšných 80% aktivít eliminovať alebo minimalizovať. Ale tu je tá najdôležitejšia vec, ktorú chcem, aby si zapamätal. Toto nie je o tom robiť viac. Toto je o tom robiť lepšie. Menej, ale lepšie. Strategicky, nie chaoticky. Keď pochopíš a začneš žiť podľa tohto princípu, tvoj život sa zmení. Budeš mať viac peňazí, viac času a viac spokojnosti. Garantujem ti to. A teraz tvoje úlohy. Napíš do komentára pod toto video. Moje 20% je a dopíš jednu aktivitu, ktorá ti prináša najviac výsledkov. Chcem vidieť, čo je tvoje zlato. Ak poznáš niekoho, kto stále maká ako blázon, ale výsledky sú mizivé, pošli mu toto video. Pomôžeš mu zmeniť život. A ak ťa baví, ako tu rozprávame o peniazoch bez kecov, iba prakticky, zmáčkni odber a zvonček.
Každý týždeň tu nájdeš nové video s konkrétnymi radami. Nasledujúce video bude o tom, ako tvoriť aktíva namiesto pasívnych dlhov. Ukážem ti 5 spôsobov, ako si môžeš vybudovať príjem bez toho, aby si musel makať 12 hodín denne. Tak sa uvidíme na budúce. A pamätaj si, z hlavy do akcie.